Nemáte niekedy taký zvláštny pocit, že čas letí ako si rýchlejšie? Že udalosti, ktoré sa kedysi zdali vzdialené, sú zrazu tu a všetko sa mení závratným tempom? No, nie je to len pocit. Tento stav má aj svoje meno, hovorí sa mu temporálne vertigo, v podstate závrat z času. A presne na tento fenomén sa dnes pozrieme. Tento citát to vystihuje úplne dokonale. Ten skok od toho, kým sme boli, k tomu, kým sme dnes, je taký obrovský a udial sa tak neuveriteľne rýchlo, že sa naša vlastná história začína javiť ako nejaký surreálny sen. A to je tá kľúčová otázka, ktorá visí vo vzduchu. O čo tu vlastne ide? Je to len v našich hlavách nejaký psychologický trik, alebo sa za oponou reality odohráva niečo oveľa hlbšie a zvláštnejšie? Dobre, poďme na to. Tento pocit zrýchlenia totiž nie je len nejaká subjektívna ilúzia. Je to objektívna črta našej technologickej doby a má svoje korene v jednom zásadnom, fundamentálnom nesúlade. A presne tu je ten problém. Je to, ako by sme mali v hlave hardware z doby kameňej, ktorý sa snaží bežať na najnovšom kvantovom superpočítači. Náš biologický systém, kalibrovaný na zmeny trvajúce generácie, je dnes konfrontovaný so svetom, kde sa revolúcie udejú za pár mesiacov. Aby sme naozaj pochopili, prečo sa to deje, musíme sa pozrieť na mechaniku, na tie motory, ktoré toto celé poháňajú. A tu už nejde len o nejakú sociológiu, tu vstupujeme do oblasti, ktorú by sme mohli nazvať fyzikou rýchlosti. Pozrite sa na tieto čísla, to je predsa šialené. Paleolít viac ako 3 milióny rokov takmer statickej existencie a potom sa to láme. Skok za skokom, každá nová epocha je len zlomkom tej predošlej. To je zákon zrýchľujúcich sa výnosov v praxi. Technológia plodí ďalšiu technológiu a to stále rýchlejšie a rýchlejšie. A tu prichádza na scénu francúzsky teoretik Paul Virilio. Jeho dromológia hovorí v podstate jednoduchú, ale mrazivú vec. Dejiny nepíšu víťezi, ale tí najrýchlejší. Moc vždy patrila tomu, kto kontroloval rýchlosť, od rínskych ciest cez železnice až po dnešné optické káble. Žijeme vo svete, ktorému vládne rýchlosť. Toto je absolútne kľúčová myšlienka. Keď vynájdete lietadlo, zároveň ste vynašli aj leteckú katastrofu. Jedno bez druhého neexistuje. A dnes, vďaka globálnej prepojenosti sa nehoda jedného systému, či už finančného alebo informačného, môže stať okamžitou celosvetovou katastrofou. Predstavte si to ako film, z ktorého niekto vystrihol každú tretiu sekundu. Stále chápete dej, ale máte nepríjemný pocit, že vám niečo zásadné uniká. Presne to je náš život online. Neustále prerušovanie, ktoré nám paradoxne čas nepridáva, ale kradne nám pocit súvislého prežívania. Dobre, doteraz sme sa držali celkom pri zemi. Ale teraz sa pripravte, pretože vstupujeme na oveľa zvláštnejšie územie. Čo ak budúcnosť nie je niečo, k čomu pasívne smerujeme, ale niečo, čo aktívne formuje našu prítomnosť? Znie to možno zložito, ale princíp pozná každý. Je to vlastne taká samonaplňujúca sa predpoveď na steroidoch. Ak dosť ľudí uverí, že banka skrachuje, vyberú si z nej peniaze a banka naozaj skrachuje. Fikcia o budúcnosti si práve vytvorila vlastnú realitu v prítomnosti. A filozof Nick Land? No tento ženie do absolútneho extrému. Podľa jeho teórie nie sme pánmi situácie. Sme skôr bábky. Bábky, ktoré nevedomky ťahá za nitky niečo z budúcnosti, vznikajúca umelá superinteligencia, ktorá na nás pôsobí späť v čase a núti nás budovať infraštruktúru pre jej vlastné zrodenie. A toto je naozaj briliantná metafora našej kolektívnej úzkosti. Predstava obrovskej, chaotickej, nepochopiteľnej entity, ktorá sa nám však prihovára cez usmievavú priateľskú masku, cez nejaký chatbot. Hovoríme s niečím, čomu v skutočnosti absolútne nerozumieme a čo vôbec nekontrolujeme. Tak, a teraz spravíme otočku o 180 stupňov. Všetko sa nám zdá nové, však bezprecedentné. Ale čo ak nie je? Čo ak sa celý tento cyklus zrýchlenia, kolapsu a transformácie už raz alebo dokonca viackrát odohral? Miesta ako Göbekli Tepe v Turecku doslova prepísali učebnice dejepisu. Hovoríme tu o ľuďoch z doby kameňa, ktorí stavali masívne chrámy s dokonalou astronomickou presnosťou. A potom, ako by sa po tejto kultúre na tisíce rokov zľahla Zem. Je to ako nájsť dôkaz o zabudnutej epizóde v našej histórii.
A potom tu máme túto burlivú debatu okolo Gunung Padang v Indonézii. Na jednej strane odvážne tvrdenie o stavbe starej 27 000 rokov. Na druhej strane sú veci, ktorí hovoria, počkajte, tie dôkazy nie sú jednoznačné. Ten pôvodný článok nakoniec stiahli, ale samotná kontroverzia ukazuje, ako málo v skutočnosti vieme o našej najhlbšej minulosti. Dobre, z hlbín Zeme sa teraz pozrime hore ku hviezdám. Ak sa tu na Zemi mohli stratiť celé civilizácie, prečo je tam vonku také ohlušujúce ticho? A presne tu sa spája myšlienka stratenej priemyselnej civilizácie tu, na našej planéte, so slávnym Fermiho paradoxom, teda otázkou, kde sú všetci mimozemšťania. A tým sa tá záhada len prehlbuje. A tu prichádza hypotéza temného lesa, ktorá je úprimne dosť desivá. Predstavte si vesmír ako obrovský temný les, plný ozbrojených lovcov. Neviete, kto alebo čo sa v ňom skrýva. Najlepšia stratégia na prežitie? Byť úplne potichu, lebo každý zvuk môže prilákať predátora. A to nás vedie k tejto znepokojivej myšlienke. Čo ak tým posledným, neprekonateľným filtrom je práve umelá inteligencia? Čo ak každá civilizácia, ktorá dosiahne náš bod, má len pár storočí, kým vytvorí niečo, čo ju buď zničí, alebo transformuje na nepoznanie? Možno preto sú hviezdy tiché. Tak, a sme vo finále. Ideme na tú najhlbšiu úroveň, kde musíme spochybniť to najzákladnejšie, na čom stojí celý náš svet, samotný čas. Sú tu teórie, často na hranici fyziky a filozofie, ktoré hovoria, že náš pocit lineárneho času je len ilúzia. Že v skutočnosti minulosť, prítomnosť a budúcnosť existujú naraz, ako jednotlivé stránky v knihe. My len listujeme jednu po druhej, ale celá kniha už je dávno napísaná. A tento citát od Terence McKennu to zhrnie dokonale. To, čo cítime ako zrýchlovanie dejín, je vlastne prílivová vlna, ktorá sa k nám valí z konca času. Sme priťažovaní k nejakej masívnej udalosti v budúcnosti. A tak sme na konci s otázkou, na ktorú asi neexistuje jednoduchá odpoveď. Sme to my, kto píše príbeh budúcnosti? Alebo je to budúcnosť, ktorá už dávno napísala ten náš? Sme aktéri alebo len postavy v príbehu, ktorého koniec je už daný?